Dobrý deň, toto je ďalšie krátke video venované ako a kde nájsť špeciálne stredné školy pre autistov v vašom okolí, meste alebo okrese. Pokiaľ potrebujete ďalšie informácie, ak ste na YouTube, prečítajte si prosím priložený text pod videom. Rozsiahlejší článok k tejto téme však nájdete na našom webe riešeniapreautizmus.sk. Takže ako a kde nájsť špeciálne stredné školy? Najnovší spôsob je navštíviť webovú stránku Ministerstva školstva a nájsť podstránku Sieť škôl a školských zariadení Slovenskej republiky. V nižšej časti si nájdete a stiahnete súbor vo formáte PDF s názvom Sieť škôl a školských zariadení špeciálne školy. V dokumente nájdete názov a adresu tej, ktorej špeciálnej strednej školy, zoznam študijných odborov, termíny začatia činnosti školy a tak ďalej. Alebo môžete si stiahnuť dokument v PDF formáte ako na strednej školy, vydaný Centrom vedecko-technických informácií. Alebo na vyhľadanie špeciálnej strednej školy vo svojom okolí môžete použiť katalóg na webovej stránke Vyber školu alebo katalóg az.sk. Ďalší spôsob je zadať do prehľadávača Google nasledujúce kľúčové slova a na konci pridať svoje mesto, okres alebo kraj. No a tretí spôsob je pýtať sa učiteľov alebo rodičov, ktorí deti už navštevujú staršie ročníky na základnej škole, ktorú vaše dieťa v súčasnosti navštevuje, keďže mnohí z týchto rodičov už budú mať o školách celkom dobrý prehľad. To je všetko.